Ahojte, moje meno je Marko Pleva a som zakladateľom pneuservisu Rapid v Stupave, ktorý sa venuje primárne pneuservisným a autoservisným prácam. Riešime veci ako sú pneumatiky, geometrie, výmena kolies, prezúvačky, no taktiež aj servis brzd, výmena oleja, ročné servisy, servis tlmičov a podobné srandy. V dnešnom videu by som vám chcel predstaviť trošku našu novú myšlienku. Začneme s YouTube kanálom pre laikov a pre bežných užívateľov aut, aby sa trošku lepšie vyznali do problematiky, aby v pneuservisoch a autoservisoch vedeli, čo si pýtať, na čo si dať pozor a prípadne, keď si budú objednávať diely, aby vedeli, ako si ich správne objednať. Toto video je prvé video zo série našich YouTubeových videí a keďže máme teraz prezúvaciu sezónu, tak aktuálne sa budeme rozprávať o pneumatikách a konkrétne o symbole DOT, čo to znamená a prečo je pre vás dôležitý. Poďme sa pozrieť napríklad na túto pneumatiku, konkrétne je to vlastne pneumatika Nokian a ukážeme si tu, čo sú najdôležitejšie čísla, ktoré by ste si mali všimnúť, na čo by ste si mali dať pozor. Čiže asi každý z vás vie, že pneumatika má 3 základné čísla. Je to vlastne šírka pneumatiky, to sa bavíme vlastne o tejto časti. Druhé číslo je v podstate, dajme tomu, keď mám 245 na 45 na R18, tak to druhé číslo je tých 45 je vlastne percento zo šírky pneumatiky a posledné číslo je vlastne priemer. To znamená, že odtiaľto, potiaľto a ten je vlastne v palcoch. To znamená, keď je niečo R18, to znamená, že to má 18 palcov krát 2,5, dostaneme sa k výslednému číslu. Matika mi až tak nešla, takže budete si musieť do kalkulačky, prípadne si to prepočítame na papieri neskôr. O čom sa chceme ale baviť my dneska je symbol DOT, ktorý sa nachádza tuto aj niekde menšími číslicami napísaný. Takže tak ako som spomínal, 3 najdôležitejšie čísla na pneumatike sú šírka pneumatiky, výška bočnice a priemer pneumatiky, alebo teda priemer disku. No a štvrtým číslom, ktoré sa častokrát zanedbáva, alebo teda ľudia si ho častokrát nevšímajú, je spomínaný symbol DOT, čo máme vlastne nápis DOT a potom vlastne 4 číslice, pričom prvé 2 číslice sú týždeň výroby pneumatiky a druhé 2 číslice sú rok výroby pneumatiky. To znamená napríklad na týchto Nokianoch vidíme najväčšie čísla, najdôležitejšie máme presne tu, čiže 235 65 R17 a najmenšie číslo DOT máme tuto pekne malé schované a konkrétne táto pneumatika je 20. týždeň roku 2023. Čo to pre nás znamená a prečo by ste si teda na to mali dávať pozor? Takže prečo je tá spomínaná dotka tak dôležitá, prečo si teda na to dávať pozor, prečo to kontrolovať a prečo nejazdiť na starých pneumatikách? Veľa ľudí si myslí, že najdôležitejšia vec na pneumatike je nejaký stav toho dezénu, čo áno, s tým úplne súhlasím. Stav dezénu je to, čo nám odvádza vodu, prípadne odvádza sneh a to znamená, dezén máme túto časť, hej, aby sme vedeli, o čom sa bavíme. To znamená, že keď máme ten dezén príliš zjazdený, tak tá pneumatika nedrží vôbec dobre na ceste. Čo ale málo ľudí vie, je, že vek pneumatiky, a teda rok jej výroby a týždeň jej výroby, nám taktiež ovplyvňuje preilnavosť. Stará pneumatika môže byť popraskaná, kordy menej držia a takisto vlastne aj gumová zmes na tej pneumatike už vôbec nie je taká pružná, tým pádom vlastne na ceste sa nezohraje tak dobre, vôbec sa nám nevie adaptovať na ten terén, po ktorom ideme. A tým pádom aj keď jazdíme s autom, tak na starých pneumatikách, tak tá pneumatika už stráca svoje vlastnosti. Čiže je jedno, že máte nejakú Michelinku, je jedno, že tá pneumatika je dobrej značky, dezén tam nie je zjazdený, ale pokiaľ tá pneumatika má už naozaj viac ako 5 alebo 6 rokov, je to skutočne na zvážení, či už tú pneumatiku netreba vymeniť. Veľakrát vám to vedia povedať v pneuservisoch, lebo chalani, keď prezúvajú pneumatiky, napríklad aj u nás častokrát chalani hlásia, že pozor, tie pneumatiky sú skutočne tvrdé, už sa mi idú ťažšie vyzúvať a tá pneumatika aj z toho disku už tak vôbec nedrží dobre, niekedy tam môže byť, dajme tomu fugy, môže tam fúčať, hej, spopod toho disku a to je všetko dôsledok toho, že tá pneumatika je teda staršia a že teda horšie drží aj na tej ceste. Druhý fakt, ktorý by ste si mali zvážiť, na Slovensku toto ešte nemáme, ale Rakúšania, je to skutočne v zákone, oni tam nechcú mať autá, ktoré ohrozujú nejakú bezpečnosť ostatných účastníkov na ceste a tým pádom, kebyže idete na starých pneumatikách so starou dotkou,
povedzme staršou ako 4 roky, tak vás skutočne môžu rakúski policajti zastaviť a pokutovať za to, že máte staré dotky. Hej. Čiže na toto si dávajte pozor, obzvlášť tí, čo jazdíte často do Rakúska, do Viedne, prípadne chodíte nakupovať do Heimburgu. Skutočne skontrolujte si rok výroby svojej pneumatiky a dajte si bacha na to, aby tá pneumatika nebola skutočne staršia ako 4 roky. No a dostávam sa teraz k poslednému bodu, čo by som teraz rád spomenul, lebo momentálne si myslím, že Slovensko zažíva veľký boom, čo sa týka e-shopov a je veľká frajerina mať e-shop a vznikajú fakt e-shopy s rôznymi vecami, s rôznym materiálom a bohužiaľ vzniká brutálne veľa e-shopov aj s pneumatikami. A ako všetci vieme, tak v dobe, kde sú veľké cenové porovnávače, ako je Heureka, tak veľa ľudí presne súperí s týmito e-shopmi na základe ceny a veľa zákazníkov sa nechá zlákať na nižšiu cenu, keď si to teda presne porovná, že OK, našiel som si teda svoj rozmer pneumatiky, je to značka, akú chcem, tak teraz idem a pozerám si vlastne na e-shope, kde je najlacnejší presne tento môj typ. A je mi jedno, či to kúpim zo stránky A, B, C, D, ale proste kúpim to zo stránky, ktorá je najlacnejšia, prípadne má zadarmo dopravu alebo nejaké podobné veci. Čo ale neviete, je, že veľa týchto e-shopov nemá ani vlastné sklady, sú to vyslovene priekupníci, by som to teda nazval, ktorí sťahujú vlastne pneumatiky od veľkododávateľov a títo veľkododávateľia častokrát majú veľmi zle uskladnené tie pneumatiky, prípadne predávajú staré pneumatiky a keď uvidíte, že napríklad pneumatika, ktorú si chcete kúpiť, stojí na jednom e-shope 120 €, na druhom 123 €, na druhom 125 a na štvrtom stojí 85, pravdepodobne tá pneumatika za 85 € bude problém ten, že jedná sa o pneumatiku so starou dotkou, so starým rokom výroby a pretože sa oni nevedia zbaviť, tak tam idú pod cenu, lebo vedia, že musia čo najskôr túto pneumatiku predať, chcú dať za čo najmenšie peniaze, len aby to išlo preč. A bohužiaľ aj v dnešnej dobe sa stane, že veľakrát sa ľudia na to chytia a kúpia si aj takúto starú pneumatiku. Aby som to dal teraz do porovnania, my ako pneuservis vôbec sa nesústredíme na to, aby sme predávali pneumatiky, nemáme na to tiež dostatočne veľké sklady, ale máme dodávateľa, ktorý je spoľahlivý a viem, že napríklad táto pneumatika, táto Nokianka, čo k nám prišla, tak je to teda vlastne rok výroby 23, čiže je to ročná pneumatika, alebo je to polročná pneumatika, keďže bol, neviem, kedy už bol presne vyrobený. Kdežto, mali sme tu aj zákazníka, ktorý prišiel s pneumatikami, ktoré chcel prezúť. Toto je konkrétne letná podľa tohto dezenu. Je to značka Hankook. A tieto Hankooky, sranda, že keď sa, alebo teda Sebring to je, a tieto Sebringy, keď som sa potom pozeral lepšie na tú dotku, tak sme hovorili zákazníkovi, že radšej nech to tam ani nedáva, lebo je to rok výroby 19. Čiže predstavte si, že prídete k nám v roku 24 a kúpili ste si pneumatiku z e-shopu a tá pneumatika z tohto e-shopu má už 5 rokov a to ešte nebola nikdy jazdená. Čiže všeobecne hovorím, tá gumová zmes už sa nebude dobre správať na ceste, pneumatika nebude prirovnává, tá vaša jazda nebude úplne bezpečná a preto by som sa tejto pneumatike vyhol a tak ako aj tomu zákazníkovi sme radšej odporúčili, nech si objedná cez nás alebo z nejakého iného e-shopu overeného pneumatiku, ktorá bude mať normálnu dotku. Myslím si, že som týmto videom pokryl všetko, čo som chcel povedať o dotkách, prečo je to dôležité, prečo by ste si to mali sledovať. A prosím, povedzte to aj svojim známym, prípadne to povedzte svojim starým rodičom, väčšinou aj môj detko zvykol šetriť a myslel si, že ja tam mám Michelinky na svojom Golfe a to je najlepšia pneumatika a nemôže tam byť nič lepšie. Ale je to mylné myslenie, tie pneumatiky sa naozaj tým časom degradujú a je rozumnejšie a určite bezpečnejšie investovať aj z hľadiska nejakej spotreby, z hľadiska bezpečnosti do pneumatik, ktoré sú novšie, ktoré sú čerstvejšie, čiže preto hovorím, sledujte si dotky, dávajte si na to bacha. Týmto by som asi uzavrel naše prvé video o pneumatikách a náš vlastne začiatok tohto YouTubeového kanálu. Verím, že tieto informácie sú pre vás prínosné. Snažil som sa tam toho povedať viacej, ako bežne hovoríme v našich Instagramových reelskách alebo na TikToku.
keďže tam som veľmi obmedzený časom, tak budem rád, keď mi dáte teda nejakú spätnú väzbu k tomuto videu, prípadne ho prezdielate, poviete mi, čo sa vám tam páčilo, čo sa vám tam nepáčilo. Ak budete mať nejaké návrhy, ktoré vás trápia, ktoré by ste chceli s nami prediskutovať, na ktoré by ste sa chceli u nás spýtať a chceli by ste sa niečo nové naučiť, hoďte mi to do komentára, napíšte nám e-mail, zavolajte nám. Budem rád, keď budem teda vedieť takýchto videí natočiť čo najviac a širokú verejnosť trošku vzdielame viacej o tejto problematike. Takže ďakujem za každé zdieľanie, za každé pozretie a verím, že sa vidíme čoskoro na budúce. Ahojte.